Ja som v nemocnici videl na dverách takú cedulku, kde bolo napísané, že Mudr Matúšek má dovolenku do 30. augusta. Zastupuje ho Mudr Hojsíková na Kramároch. A pod tým bolo nalepené na papieri rukou napísaný taký text. Bol som tam. Mudr Hojsíková je dlhodobo PN. Odchádzam domov zomrieť prirodzenou smrťou.